Takže dámy a páni, toto je miesto činu. Práve sa približujeme do kostola, kde bude práve prebiehať nácvik. A tu vlastne... Tu vlastne nacvičujeme každý za každým a je to tu pripravené momentálne na svadbu. Premiestnime sa na chorus, kde už sú všetci, samozrejme, len ja nie. Čaute. Čau, Mirka. Nám Dominika meška. Dominika, chcete nám niečo k tomu povedať? Jasné. Ešte, že si taká dobrá herečka. Veronika, zastriel, no poď. Tak akože chod sa hamať, nemáme. Ešte, že má ten kláves také dobré efekty, čo? Áno, aj takíto autisti môžu na svete existovať, to je pravda, aj takíto autisti. Našu kameru na seba a uvidíme autisti najväčší. Keďka začínaš? Nie, už musím takto začať. Tri, štyri, a... Malé koníky ľúbivo, to sú len zvieratka. Malé koníky ľúbivo, môžete počuť dobrú nitrančinu. On veľmi ľúbi ma, a keďže malé koníky ľúbi bo, on ľúbi dieťaňa. Žabky! Malé žabky ľúbi bo, on sú len zvieratka. A keďže malé žabky ľúbi bo, on ľúbi dieťaňa. On ľúbi ma, on ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. Nachádzame sa momentálne v Hradnej priekope. Chcem, aby ste nahliadli dnes do toho, ako nacvičujeme pred svadbou s našim spevokolom. A teraz sa presunieme hore do katedrály, kde budeme mať svoju prvú omšu ako spevokol. Takže sa veľmi tešíme. Bolo to krásne, zostalo niečo z nás, neli na básne a pritom piesní pár. Tie roky lásky, plnosti s úžasom, dveže už aniel otvonil týmto dvom zvonením. Občas sa pýtam, prečo to Boh dal nám prežiť tak krásne, čas na mých hviezdach. Dnes vidím lásku, ktorej som vždy chcel rád bol.
finálnej časti o Pane Márii. Ideme tam za tou pani, ktorá práve kráča vo fialovom plášti. No má kto zabiť? Zase fialové, však budem celá fialová. Ja ako sa vám pracuje na tomto predstavení? Výborne, výborne, práve musím si zobrať mikrofón, pretože rejme toto, že nie je mikrofón. Ale ešte predtým sa pozrieme, ako sa pripravujú malé deti. Ako sa vám páči tuto v tomto Božom chráme? Veľmi dobre. Vznikli sme ako spevokol už za čias, kedy moja mamka mala asi približne 18 rokov a fungujeme dodnes. Názov, ktorý máme dnes, sme nadobudli len pred nejakými 3 rokmi a to na základe toho, že sme chceli mať nejakého patrona nášho spevokolu a zvolili sme si za patronku Chiaru Luce a to aj preto, že by sme chceli byť takým svetlom pre ľudí a chceli by sme im rozdávať takú nádej a radosť, ako aj ona rozdávala ľuďom. Súčasťou nášho mládežnického spevokolu, okrem iného, je aj detský spevokol. Detský spevokol sa volá Majačik a organizujeme rôzne výlety, púte, dokonca sme nahrávali pre jedno CD-čko s názvom Africké rozprávky, na čo sme veľmi pyšní naozaj. A vlastne takto už fungujeme, ako detský spevokol funguje asi približne 9 rokov, no a mládežnický už naozaj dosť dlho s takými menšími prestávkami. Tak to by bolo asi tak všetko o našich spevokoloch a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Takže čaute a práve teraz to musím zastaviť.